Ľudia, prosím vás, nevyhadzujte bordel do prírody. Tak a ide sa na prutiky. Dobrý bordel. Katastrofa. Stavebný odpad. Toto je katastrofa. Tu sme sa uložili. Tu sme si našli peknú vrbu. Musí byť takáto pekné, takéto prútiky, ohybné, fajnové. Tento rok už je šibačka neskoro. Čiže stromy už sú dosť narašené. Na jeden šibak ide 8 prútikov. Robiť. Koľko ich máš už? 2, 3, 4. Všetky tie prútiky by mali byť približne rovnaké veľkosti, rozmerovo, hrúbkou, dĺžkou. Sú teraz výborne ohybné, lebo je veľa miazgy. Takže teraz si vyberiem približne rovnakých 8 prútikov. Tento je taký hrubší, ten dám na bok. Musíme viazať 3, 7, 8, to si odložím. Čiže tieto špice budú zarovnané, nie spodky, ale vrchy. Aby sa nám na konci všetky pekne stretli. Toto si odstrihnem, že si ich zarovnám. Taký hrubší teda si zoberiem. Tak to prestrčím. Držal. Robím si hrubčku. Na konci ručku pekne takto prevlečieme cez niekoľko prútikov.
že cez 4 a 4, aby sme to mali aj pekne rozdelené. Hop. Tam. Takže ešte jeden si zoberiem. Môžeme ich zapletať. Takže rozdelíme si to na 4 a 4. Takže krajiny si zoberiem, dám ho medzi 2. A vrátim ho naspäť na bočia, do stredu. Medzi 2. Medzi 2. Medzi 2 a do stredu. A už sa nám to začína pekne rysovať. Máme takto hotové, pletené pekne, takto a na konci. Niekto tu robí na konci nejaký taký volačo, ja urobím proste úzol. Ten úzol potom dobre štípe. Tak a je to kameru a teraz ideme urobiť test. No a tento konček to ešte odstrihneme. Štýl rybací cop. Číslo 3. A ideme urobiť ten test. Aj tenší. Dobre, takže prútiky máme na pozapletané. Môžeme ísť domov. Ľudia, prosím vás, nevyhadzujte bordel do prírody. Tam naozaj nepatrí. Máme na to zberné dvory, kontajnery a podobné veci. Nehážte to do prírody. Celkovo 7,36 km. Tak, sme doma, prútiky zbalené, upletené, môžu začať šipačky